preniesť. Koníka prevážame. Ježiško mu preniesť. Hej, kto ti preniesť si mi? Teta Táňa. A tu má taký koník. Teta Táňa najbohatší Ježiško. Teta Táňa sa prinesla. Ja už nie. Išli Ujo Jara. Ujo Jaro, spomnite natáčať. Už máte pamiatku. Teraz to môžeš tu Jaru zahrať. Zahraj sa tu Či ma Jaru. príveš. Na skrivačku. Pozri, čo priniesla. Ježiš, už je naštukovať do taxi. Ježiš, mám si. Zatra ti dáš to priniesť. No a toto neprinesla? No. No a vy si veci? Budeš si vece To, chodím. hej, toto. Ja bo si vece chodím. Ja bo si vece chodím motory. No, poď. Bože, to bolo, a ja tu si mohla síť, nie? Tak by mňa povie. Nemohla som si to vyš. Láska Cudová, že je taká závodu paralelný. Láska. Bola malá. Bola malá, bola ťažká. To len to koník sa môže vesti. Joj, ľudia, toho koníka si mala vyjeme, no. Tak, pojíme a tu koník bude sa doskladať. A už ide na končku do stihl. Anša. Na končku do stihl už ide. Anša. Poďte na nošnice. Anša. Kuličky. A kde máš ty tam dierku? Babíka, nemáš tam dírku. Ukáž, tak zapánu do ucha. Okej. No tak už písme. A teraz tu robiť tú díru. A tak ti zavíšu. Anša. Simik, a už si zhodil stromik? Prestane. Nechaj ho hovoriť. Zase Lískovi sa si ho prehralo, zase škoda pomôže. Ježiš. Ujo Jalo. Jalo tam koval? Jalo taskoval? No. 2, 3, že by vás natiahlo. Presím, paneček. Hauko je hore. A čo tam robí? Nakúkuje do diery? No. Hauko pôjde na šikálku. Hauko taký zvedavý, tak ide. Povedz, čo tam je v diere? Padne do diery a tam sa vysmykol. Vysmykol sa Hauko. Zatvoríme, aby nevypadol. A tam Hauko stane vnútri. Hauko bude pozerať. Hauko je pozerať. Ujo, Jo, tak mi... Čo to je za havo? No ja som z toho